sobotu 5. augusta sa v parku Štefana Mojzesa uskutoční ďalší ročník obľúbeného podujatia City Fest. Začíname už o 1 hodine, ale budeme končiť aj o hodinku skôr, čiže od 1 do 1 bude trvať program. Program už klasicky tvoria samozrejme vystúpenia z populárnych slovenských skupín na striedačku s regionálnymi skupinami. Z tých regionálnych určite spomeniem tie, ktoré tam budú hrať, to znamená kremnickú skupinu Virvar, veľmi mladú, talentovanú skupinu. Potom sa predstavím ja so svojou skupinou Janko Kuliha Collegium. Ďalej sa predstaví Robert Mikla a priatelia. Večerný koncert bude patriť bande Americano a skupine Sitňan, ktorá teda tu oslaví aj svoje ďalšie narodeniny. Popri domácich kapelách sa samozrejme predstavia aj slovenské hviezdy. Čo sa týka hviezd, tento rok sme do programu vybrali kapely, ktoré aj boli, alebo dlhšie neboli, ale aj samozrejme skupinu, ktorá je veľmi žiadaná, najžiadanejšia vždy, čo sa týka City Festu, a to je Iné kafe, ktorá program zakončí svojim koncertom od polnoci. A takou asi najväčšou hviezdou pre ľudí bude v podstate dnes už slovensko-česká legenda skupina No Name, ktorá tu veľmi veľa rokov nehrala a prídu s novým koncertným programom, ale aj tými najväčšími hitmi. Určite treba spomenúť momentálne najpopulárnejšie slovenského speváka Adama Ďuricu so skupinou, veľmi populárnu slovenskú spevačku, ktorá zmenila žáner a dnes už je to taký skôr taký komerčnejší pop, a je to Katka Knechtová, takže to bude určite veľmi zaujímavá novinka z jej dielne. No a na úplný úvod, ako hviezdu na úvod, sme si vybrali skupinu, ktorá možno nie je pre všetkých až tak úplne známa, a toto trio je skôr známe ako moderátori jednej televíznej show nedávnej o folklóre, ale majú na svojom kote niekoľko neuveriteľných hitov, ktorými dobili nie len Slovensko, ale aj Česko, takže som veľmi rád, že program ako hviezda na úvod otvorí skupina S hudbou vesmírnou. Vstupné na City Fest je 3 eurá. Deti do 120 cm majú vstup zdarma. Okrem toho majú na City Fest voľný vstup darcovia krvi a držitelia preukazov ZTP. Jedno ešte také organizačné obmedzenie, že do začiatku programu, teda do 1 hodiny, bude vstup na Žiarske kúpalisko len zadnou bránou, a až po, teda tesne pred začiatím programu budeme púšťať už aj cez kúpalisko k nám do parku na program ľudí. Okrem toho je pripravené množstvo sprievodných aktivít, to znamená, vždy sú tam pripravené detské atrakcie. Zvlášť bude vytýčená gastrozóna, ktorá sa stretla s výborným ohlasom, a na lúke pred pódium budú už len stánky s nápojmi, respektíve hlavne s pivom. Letné víkendy sú nabité festivalmi po celom Slovensku, a tak nie je jednoduché dostať hviezdy na City Fest v Žiari. Je to čoraz ťažšie, pretože za ten rok sa v tom Žiari otočí neuveriteľné množstvo umelcov. Toto mesto je veľmi akčné a striedajú sa tu velikánske akcie, takže je to z roka na rok ťažšie, aby sa umelci neopakovali. Samozrejme sme tiež limitovaní nejakým rozpočtom, honoráre umelcom neuveriteľné a neúmerne rastú. Začíname pracovať na ďalšom City Feste. Prakticky už aj niekedy vieme, už aj počas aktuálneho ročníka, čo bude zhruba na budúci rok, aspoň tie hlavné kapely, takže je tomu tak aj teraz, že už momentálne pracujeme a vyjednávame so skupinami, ktoré sa ťažšie bukujú, teda zajednávajú a z dlhodobejšieho hľadiska, pretože niektoré sú náročnejšie na financie a niektoré majú svoj kalendár nabitý na 2 roky dopredu. V tomto ročníku sme naozaj sa zamerávali na to, aby sme dali toho najúspešnejšieho speváka, aby sme dali najúspešnejšiu speváčku, aby sme dali skupinu, ktorá tu dlho nebola, aby to bola najpopulárnejšia skupina, ktorú ľudia majú radi, myslím tým Iné kafe, aj niečo nové ako S hudbou vesmírnou. Už
nás je úplne ale najpodstatnejšie, aby sme tam dali umelcov takých, s ktorými si dokážu zaspievať niekoľko piesní a nie len jednu, dva hity, aby ich poznali a nie len z televízie, ale skrátka, aby ich mali napočúvaných. Možno niekomu nevyhovuje No Name, ale garantujem vám, tak ako sa to stalo v minulosti pri Patejdlovi alebo neviem akej kapele, že ľudia hovorili, že zvažovali, či to tam bude dobre alebo nie. Nakoniec sa tam stretne 7000 ľudí pod pódium a spievajú hit za hitom a to je pre nás úplne najkľúčovejšie. Aby si zatancovali, zaspievali, aby tie kapely poznali, aby sa cítili výborne, pretože Cityfest je len raz do roka a chceme im túto atmosféru festivalovú a jedinečnú atmosféru umožniť. Ak si chcete pripomenúť, aká atmosféra bola na Cityfeste v lani, máte príležitosť. V nasledujúcich týždňoch vám v rámci magazínu odvysielame reportáže z minulého ročníka. Dnes sa môžete tešiť na Backwards a Horky, že slíže.